Dneska je tu ďalší diel recenzií. Prostredníctvom www.bodyworld.sk vám prinášam recenziu na produkt od spoločnosti Skytech Nutrition. Jedná sa o práškové BCAčka. Práškové BCAčka, ktoré sú charakteristické určite pomerom cena kvalita veľmi výhodné a chcel by som vám ich trošku bližšie popísať. Tieto BCAčka sú jablkové príchute, ako veľa ľuďom nevyhovujú z hľadiska, hovoria, že sú horké, nevýrazné, nie sú sladké a podobné omáčky okolo toho. Avšak ja zastávam prístup toho, že mali by sme prehodnotiť, čo kupujeme na základe toho, čo to obsahuje. Tieto BCAčka obsahujú na jednu porciu, čiže na jednu 7 g odmerku 2,5 g leucínu, 1,250 g izoleucínu a to isté množstvo valínu. Tieto BCAčka si myslím, že sú veľmi kvalitné z hľadiska, veľmi by som vyzdvihol ich cenu, pretože na 700 gramové balenie BCAčok sa pohybujú okolo 30 € a je to takmer dvojnásobok, ako napríklad ponúka Amino X od BSN, ako ponúka MuscleTech, ako ponúkajú iné firmy, Inner Armour. S tými aminokyselými vôbec som nebol spokojný. Ale napríklad veľmi kvalitné, veľmi skvelé zložením sú aminokyseliny Monster Amino. Lenže keď človek prihliada na výhodu v pomere cene a kvalite a množstva, tak určite si volí Skytech BCA Express. Ja tieto BCAčka užívam pravidelne, môžem vám zagarantovať to, že ich užívam pravidelne, pretože patria do môjho mesačného odberu. Vďaka môjmu sponzorovi www.bodyworld.sk, sponzorovi Bodyworld, ktorý ma sponzoruje v príprave, sponzoruje ma a podporuje ma v mojej športovej kariére, za čo som mu veľmi vďačný. Patria tieto BCAčka k mojim stabilným BCAčkám. Mám na výber široké spektrum BCAčok, aj práškových aminokyselín, nielen práškových BCAčok, ale ja si volím práve BCA Express od Skytechu. Volím si ich práve pretože si myslím, že sú cenovo výhodné a veľmi kvalitné na základe tej ceny aj na základe zloženia. A si myslím, že veľa ľudí nemá prehľad o tom, čo kupuje, za akú cenu, a keď si chcete kúpiť BCAčka, tak vám určite odporúčam BCA Express, pretože ak BCA, tak tieto. A ešte by som vám chcel podotknúť, že veľa mojich kamarátov, aj známych, aj vo všeobecnosti ľudí, čo mi píšu, sa ma častokrát pýtajú, aj na fórach, samozrejme na fóre Bodyworldu a samozrejme aj na Facebooku, že prečo volím práškové aminokyseliny a BCAčka a prečo nie tabletkové. Ja mám preto jednoduché vysvetlenie, pretože tabletkové a kapslové BCAčka, či už aminokyseliny, musia prejsť určitým zažívacím procesom, tráviacím. Keďže tá tabletka je obalená buď v kapsle, alebo je to veľký kus tablety, ten proces strebateľnosti cez tráviaci systém trvá určitú dobu. Čo je nevýhoda pre to telo, pretože to telo, keď dávate do seba tie aminokyseliny, chcete ich dostať do tela čo najrýchlejšie, bez toho, aby ste strácali čas tým tráviacím systémom. A pre vás je najhodnejšie dať do tela niečo, čo obchádza tento celý proces a priamo vám to postupuje do tých miest, kde to akurát potrebujete. V tomto sú akurát trefné a výhodné veci, ktoré pijete, ktoré sú rozpustné vo vode, ktoré sú práškové, pretože oni tento zdĺhavý tráviaci systém obchádzajú. Žalúdok sa nezaoberá tým rozpúšťaním tej kapsle, rozkladaním tej aminokyseliny žalúdočnými šťavami. Proste tieto práškové veci priamo vstupujú do krvného obehu bez toho, aby v tom žalúdku zbytočne stáli, to telo posúva tie aminokyseliny ďalej, aby ste dostali tú regeneračnú zložku i hneď. Nestrácali čas tým, aby ste proste trpeli, boli v katabolickom stave po tom tréningu a ten stav sa mal len vďaka tomu, že dávate do seba tabletky, predĺžoval.
Tabletky sú vhodné, ja vám poviem aj kedy sú vhodné užívať ich počas dňa, keď vás tá aplikácia nesúri natoľko, aby ste ich do seba dostali čo najrýchlejšie. Preto by som volil tablety alebo kapsle, počas by som ich používal v tom prípade, aby som ich konzumoval s jedlami, raňajky, obed, večera, 10 holobrand, alebo pred spánkom s tvarhom, alebo ja neviem. V tom prípade tie aminokyseliny v tejto forme sú vhodné. Ak chcete BCAčka či aminokyseliny okolo toho tréningového okna, okolo toho anabolického okna, ktoré spadá do toho podtréningového statusu, tak určite by som volil tieto aminokyseliny a BCAčka, pretože, ako som už spomínal, nenaťahuje sa častým tráviacím systémom a proste vám to funguje témer okamžite a regenerácia môže pokračovať ďalej, vy rastiete bez toho, aby ste prišli o nejaké nečakané aby ste prišli o nejaké prírastky vďaka tomu, že využívate nevhodnú suplementáciu. Na to som tu ja, aby som vám poradil. Nielen vo videách, ale aj na fóre Bodyworldu, kde nájdete fórum Bodyworldu, nájdete ho na stránke www.bodyworld.sk, zložka fórum, tam figurujem pod vlastným menom, čiže ak máte akékoľvek otázky, kľudne nás navštívte, napíšte mi buď súkromnú správu, napíšte nám do fóra, hociaký problém máte, my sa vám budeme snažiť odpovedať vždy keď tam budeme. Sme tam pravidelne tam chodievame, takže svoje odpovede sa určite dočkáte. Keď nie v tej hodine, v tom okamihu, ale určite sa dočkáte odpovede, na ktorú čakáte. Takže ďakujem vám za dnešné sledovanie, dúfam, že som vám upresnil užívanie práškových BCAčok a tabletkových. Verím v to, že budete nakúpať vhodné doplnky, vhodnú suplementáciu, ktorá nie je zbytočná, ale je pre to telo maximálne využiteľná. Budete vhodne investovať peniaze a ak by ste s niečím nevedeli poradiť, obráťte sa na nás. Igor Ileš, bodyworld.sk. Lúčim sa s vami. Vidíme sa na budúce.